tak Čo? nie. Musím vybrať. Počkaj. Môžem prísť a zobrať Tak, tú. vidíš, natáčam. Vidíš, natáčam, že čo sa Proste deje. vysunúť a položiť. Môžeš to zobrať a otočiť, keď chceš, a položiť na kraj. Tak, Čo? No, už ideš. tak. Ja si idem víťazstvo. Však vstúpni do toho. Nie, ja nechcem. Je to... Joj. Iba z jednou. Ale nie, môžem si držať Nie. druhou? Kde to môžem si iba stať? No hoci kde, napríklad pod kvetami je zastačka. Sorry. Jej, Peťo, nerob. Nerobím. Má to zlé aj bez toho. To musí ísť späť. Ivka, si na dne síl, koniec. Vy už ťaháte, čo? Hej, my už chceme. Vy už duchu máte cenu. Však nám dole sa máte pre výhry. Poklopaj z rukou, že už máš dosť. My to príjmeme, že normálne, že sa nech. Aspoň nech je to pekný pád, skúsi Ale tak keby ja poťahnuť. som to vybrala, by bolo Toto by som bral jasný dám vzadu, čo od neho. Vieš čo, ešte stále by to možno šlo tak, jak to urobila tá ľudská, že Tá, v niektorom riadku, kde máš dve, tak ich stlač k sebe. Čo má? Ivke, toto hovoríš. No, tam riadok, kde sú dva. Stlač ich k sebe. Ona to musí urobiť, neviem, či to dá. Nie, musí sám stlačiť sebe ticho. A čo? Stlačíš ich k sebe, dostaneš jednu do stredu, jak tam na spodku, a potom druhú vyťahneš. Postupne, čo to bude. Když dáš k sebe... Áno. Jemne. No to nevadí, však aspoň je sranda. Aj, dobre, tebe. Hej. A to ona sama si má rozhodovať, co mi zaujíma. Mne nikto nerádio. Vidíš, ako to má ťažké teta. No, pozri, aké grimasy. No úplne, keď ich dostaneš do stredu, Že z druhej strany. potom jedným prstom by si jednu dostala úplne, že do stredu, a druhú by si... Ale z druhej strany tiež tak Ona spraviť. pozerali Ale sa, skús robíš asi Ja sa, neviem, čo robí. každý kamera. Ale nie, ale tieto dve, ale z druhej strany. Len musíš to obísť a tam, aby tiež boli pri sebe. Aha. Zameriť obrzali. Ale to pomôže. To pomôže. A ty totálne nefér. Drgáš. Aj tak je to, Chceme vidieť, či sa to dá. aj tak je to na jej šikovnosti. Ježiš. Ivka. Čo, druhú stranu? Nemáš na to. Nemáš na to. Druhú daše? Musím ich dať obidve do stredu. Nemáš na to gule. Približne. Tak to je pravda, že nemá gule. To by bolo dosť blbé, nie? To by sa deďa asi dosť ťažoval. To totálne, to ani tam nesáhaj. Toto nie, toto nechaj. Berto, hej, to Berto. Ale počkaj, ono je šala s dvoma kockami, s kúpimi Ale však môžem rušať koľko by chcem. Niekedy sa si povedal, že ruky ma boli o to, že... Fajn. Každý kameruje. Ale ja som chcela byť. A to môžu mať tie dole spory? Hej, je samozrejme všetko. No, to je dobrý nápad. Áno, Pozbývaj. všetko. Nie, to už ťažisko tak zužuje, že... Nie. Áno, je to možné. Stojári, poďte, statika, pružnosť, pevnosť, všetko zapojíme. No, je možno, že teraz by si tam tu mohol, že... No počkaj, Mirka. Keby si to otočila o 90 stupňov, no tú spodnú, tá spodná je blbo. Keby si otočila tak, aby spodná nebola šikmo, diagonálne cez nich, ale kolmo. Kašle na to nemusí mi. sváčo. Stačí, že tuto presunie trošku doprava. Ivka, povedz, že máš dáček tam a vyberie. si nemusí stáť s tým. Je vzrušo. Ešte Nikto nedýchne. Ja pomôžem, ty Aké natáča na sú- stavu. Mirka, leberky vypadzajú. Jaj. Dobre, ja už... Vykašli sa na to. Nie, dobre na to ide, vynikajúco na to ide. Povedal, Toto posunieš. A ty nemáš tak tam uvoľníš. špadlíky. Normálne tímová práca, počúvaj. Ježiš, to stan nechceš vybrať tamtu? už! Normálne, že jak beža v pizde. Beža v pizde, či čo? Tak ja už nemám šancu, ktorú mám vybrať. Ivka, To je jedno už. Tu dokonaj. Kto stále Jarošov? Nie? Nie, ja už Leberky ten, vychádzajú. jak sa... Ja si vyberám Čakáš. darček číslo. Ale ja som dáček. Mám
Otwieraj.